Ahojte, nachádzame sa v Trenčíne v poľovníckom obchode IBO. Tento obchod sa nachádza po celom Slovensku a hlavne pre všetkých poľovníkov, aj profesionálov, aj začiatočníkov. Nájdete tu naozaj všetko. Ale je tu jedna veľmi dôležitá vec, čo ideme teraz pozrieť. Poďte s nami. Takže nachádzame sa priamo v obchode, kde nachádza strelnica, ale nie hociaká. Naozaj je to najvážnejšia strelnica, čo som ja videl, kde vlastne dojde človek a môže zobrať aj svoju vlastnú zbraň a vyskúšať to, alebo keď nie, môže sa zabaviť. Tu je naozaj veľa sortimentu pušiek, pištolov, čo idem teraz ja vlastne vyskúšať. A je to pre mňa taká novinka a veľmi veľký zážitok. Takže ideme na to a pozrieme, že jak mi to ide. Come on! Takže nachádzame sa v priestore dole v pivnici, kde vlastne by som povedal, že atmosféra taká luxusná a taká troška iná. Cítim tu ten pušný prach a vlastne, jak som povedal, že naozaj môžete vyskúšať všelijaké pušky, čo je tu sortiment brutálnych pušiek a takisto pištolov. Samozrejme, bude tu s vami inštruktor, čo všetko vysvetlí a vlastne budete mať určite brutálny zážitok, lebo jak vidíme dopredu, tak vlastne je to taká kino strelnica, že proste vidíme naživo to zvieratko. Brutálne to vyzerá, ja som to skúšal, strelil som, zastaví sa zvieratko a ukáže presne, že kde som trafil, takže idem na to, lebo idem si vlastne hľadať moje zážitky, takže sledujte a ideme strieľať. Come on! A ešte veľmi dôležitá informácia je to, že naozaj kto sem dojde, tak strieľať môže hocikto, nemusíš mať zbrojný preukaz, lebo vlastne tu je inštruktor, to náhodou niekedy si ani nestrieľali, tak on vás naučí, jak treba strieľať a je tu všetko vybavenie, napríklad týchto slúchadiel, keď si to dám na moje krásne ušička, tak teraz už nepočujem nič a brutálne to tlmí. To není. Aj keď ty hľadáš nejaký takýto zážitok, tak dojdi sem a nájdeš to. Vážna vec. See you.